OK, takže vítajte v novom videjku. Aktuálne sa nachádzame v Čiernej Hore, mesto Budva. A strašne sa omúvam za dlhšiu neaktívnosť na YouTubečku alebo proste viacej vecí, že nedalo sa, neboli ani nejaké nápady a proste skrbilo sa viacej vecí dokopy a nedalo sa točiť. No a teraz sme na tej dovolenke v Čiernej Hore, tak preto som si to šetril, aby som mohol natočiť nejaké videjko aj tuto z nejakého fitka. No a aktuálne ideme do Etnos Gymu. Je to nejaké fitko v hoteli. Hotel Plazma. Fitko podľa obrázku vyzeralo fakt akože dobre. Také namakané. Techno Gym vybavenie, takže to bude za mňa super. Vstup 10 € na jednu osobu. Ak ten vstup zodpovedá kvalite, tak to bude ozaj kvalitné fitko. No a čo ešte k dovolenke? Sme v Čiernej Hore na 10 dní, 9 nocí. Čo sa týka mora, je to tu všetko pekné, dá sa to, mesto je docela dobré. Akurát strašne špinavo tu je, strašná špina. Čo sa týka hromadná doprava, odporúčam sa mi tak maximálne na skútri. Určite nie na aute, lebo ak je na aute, tak na nejakom starom. Ideálne niečo z komfortu, lebo na novom aute by som sem určite nešiel, ja osobne. Pretože non-stop tu niekto vytrubuje, non-stop tu niekto pičuje za niečo. No proste katastrofa. Ale toto video bude viacej o fitku ako o hromadnej doprave a také a vidíme sa vo fitku. No, akurát sme došli do fitka. Konečne sme to fitko našli. Asi po 10 minútach, lebo to, čo tu oni píšu, to je úplne katastrofa. Myslím, že sú tam schody, žiadne schody tam nejsú, všetko je na kartičky, takže úplná katastrofa. Na internete vyzeralo to fitko moc krajšie, ako je v realite. Takže prvý cvik jednoručky. Pokiaľ som našiel tie dve jednoručky, tak doma skoro ma prešla aj chuť ísť cvičiť. Všetko rozhádzané. No proste, ak by som si mal vybrať, tak určite 365 Gym. Čo sa týka strojov, sú tu všetko Techno Gym. Nie som moc zástanca tých Techno Gym strojov, pretože mi to príde až moc nové. Takže asi radšej by som volil 365, kde sú parádne hammer strength americké. Takže prvý cvik jednoručky, druhý bench press na takom stroji, alebo neviem, jak by som to nazval. Tretí cvik back deck.
už asi na chrbát. Keďže som 6 dní nebol vo fitku, tak nepôjdem ani podľa plánu nič, ale pôjdem klasicky celé telo dám asi, takže priebehu videjka uvidíte. In a party, the auntie one come with a tug. She do my English, girl, she low-key. She wanna go home and just fool. But they hating when they don't know me. You can go suck at your mum. And my local chick with Sophie, my girl, take a look at her bum. At the radio news in a party, the auntie one come with a tug. She do my English, girl, she low-key. Chillin' with my English, girl, she low-key. She wanna go to the pub. Got Asian girl wanna come with a tug. Got African girl wanna come with a tug. Chillin' with my English, girl, she low-key. She wanna go to the pub. My English, cause she low-key. Same thing, say nada. You already know. Bad man, nada, nada. You already know. Same thing, say nada. You already know. Bad man, nada, nada. You already know. The sun gets put, we know that's us. No, docvičené máme. Fitku dávam rovno tak 5 z 10, lebo je popratané jednoručky, rozházané, proste nebolo to odstupňované, jak to býva, dajme tomu u nás na Slovensku. Poriadok tam nebol, veľké kotúče neboli poskladané z tých činiek dole. Proste taký neporiadok, moc sa mi to neľúbilo, bolo písané, že 5-hviezdičkové fitko. Na tých fotkách osobne vyzeralo 100-krát lepšie a radšej by som bral tie hammer strength, čo sú v tých 6-5 fitkách, ale dá sa, ak je núdza o cvičenie, tak sa dá zacvičiť a hen tam dá sa to nejako prežiť. Aktuálne bežíme na pláž. Vyzerá to tu asi nejako takto. Nie je to úplne, čo sa týka terénu, úplne sprístupnené, ale dá sa nejako zísť opatrne, keď sa to snažím zísť behom, lebo som si povedal, že budem začať chodiť behávať, lebo 31. augusta mám Spartana, za to 5-kilometrového, tak som si povedal, že by nebolo za zlé, keď som začal chodiť trošku behávať na to Spartana. Pretože to není to len tak, no, bez toho behu. Vo fitku som nebol 7 dní, včera som bol po 7 dňoch vo fitku a tiež to nebolo už bohovie čo, lebo viete, ono to je tak, keď chodíte non-stop do fitka každý deň, tak jeden deň môžete vynechať. To sa ešte dá nejako omluviť, keď vynecháte jeden deň. A už potom, keď vynecháte 2 dni, tak už proste príde tá lenivosť. Potom vynecháte už aj 3. deň. Potom vynecháte 4., 5. Za chvíľku je z toho týždeň. A týždeň bez fitka pre ľudí, ktorí chodia cvičiť aspoň 4-krát do týždňa. Už je to dosť také... Už potom v hlave sa začnú premietať také pičoviny, že som pochudol. A že je už takto zlé. Sám to na sebe poznám, pretože občas sa mi také veci stávajú. Ale čo, treba sa takým veciam vyhýbať a chodiť cvičiť a behať vždy, keď sa dá, no. Dobre, ja už tu schádzam na pláž. Tu dole, ako môžete vidieť, v takých schodíkoch. Koľko dávate, to schody sú jak strmé. Bože. Na tom videu asi ani tak nevyzerá, ale
trošku sa bojím. No, to je jedno. Ideme na lehátko a za takú hodinku pôjdeme asi si zacvičiť do toho fitka. Takže budem sa hlásiť z fitka. Čau! No, ináč. Ešte k tomu, tým, čo som myslel, že to nebude jedno z gym, ale bude to také klasické fitko na pláži. Tak je to proste niečo takéto. Neviem, či je to dobre vidno, ale je to proste len také klasické fitko, že je 20 strojov asi, ale furt lepšie ako nič. No a idem sa opýtať, koľko stojí vstup. Dúfam, že mi sa aj 20 eur alebo koľko a už to budem preč, alebo to je zadarmo. Lebo zatiaľ tu nikoho není, kto by pýtal nejaké vstupné alebo niečo. Tak, no a nevadí, však idem si zacvičiť a uvidíme, čo a ako. Dúfam, že ma ten pes neroztrhal, lebo dorazili sme do fitka. Vstup tu bol 9 eur, podľa mňa je dosť. Keby ja by som dal vstup tak 5 eur, ale nevyzerá to fitko nejako zle, však môžeme si ho ukázať. To vlastne je to také plážové fitko, alebo jak by som to nazval, so strechou. A keby som mal také doma, tak sa si nenahnevam, no. Nevyzerá to až tak zle, 9 eur. V pôvode bolo 10, ale povedal som, že mám 9 eur, tak pohodička. Dáme také full body dáme. Niečo z chrbátu, niečo prsa, ramena, biceps, triceps. Nohy nedám dneska, lebo však som behal včera aj prevčerom. Tak dneska dáme iba také full body, čo sa týka vrch tela a to bude asi všetko. Hodím vám sem pár záberov, lebo nemám ani statív, ani nič, ani mikrofón, tak neviem, či ma je dobre počuť. Proste iba telefón a voda. Takže nejaké zábery tu spravíme a bude to. Fitquest done. Prvé dojmy. Zacvičil som si veľmi dobre. Na to, že ten vstup stál 9 eur, tak to nebolo až také zlé to fitko. Bolo to dobré, pekné, umelý trávniček tam bol, všetko. Dal som celé telo, trošku som napumpoval cecky. A idem akurát na pláž. Tak to počakám. Ale nechápem jednej veci. Celá táto krajina vyzerá ako jeden veľký pentagón. Proste špina. Toto je jedno, proste pentagón, však viete. A už len, keď sme prišli sem na hranicách, sme čakali dlho, 2,5 hodiny sme tam určite strávili na tých hranicách. Po druhé, z hotelu vlastne do toho mesta Budva, keď idete na večer, tak zápky a kokot, to mesto je 2 km od hotelu, idete tam pol hodinu, jak nie je dlhšie. To je prvá vec, taký dis. Za druhé, no veď tá špina, to som už spomínal, tá premávka, tá je tu katastrofálna, tá premávka. Nikto tu tie predpisy nedodržuje, nič, všetci tu jazdia jak chcú. A ďalej, nechápem ešte jedné veci. Všetci sú tu všetci chudobní. Či tiebe vôbec. Normálne jedno veľké parkovisko je tu.
Je to Audiny, RS7, RS6, Mercedesy, AMGčkové, najnovšie Bavoráky, Lamborghini tu išlo minulé, Porsche tu non-stop chodí. Čiže ja proste nechápem. Prečo keď majú tí ľudia na takéto auta, tak prečo sa nevedia trošku chovať, akože. A však to je jedno. Za tých 10 dní to zhodnotím, tak 7,5 z 10 tomu môžem dať. Nehovorím, že by som sa sem chcel vrátiť aj na budúci rok, ale keď sme sem išli, tak asi pohodičke. Som späť. Akurát ideme z pláže, máme 18:50 po tejto parádnej cestičke. Ako môžete vidieť, veľmi parádna. Dneska som si povedal, že pôjdem naspäť aj z tej pláže. Teraz som bol vo fitku, takže som išiel behom iba na pláž. Dneska, keď som fitko nedal, tak som si povedal, že to skúsim behom aj naspäť. No, uvidíme. Schválne si stopnem, za koľko to dám tam, za koľko budem na hoteli a pozrieme čas, za koľko som bol tu, koľko to trvá na pláž a koľko z pláže. A ešte som zvedavý na to prevýšenie. Fuj. Dobrý kopček. To prevýšenie vám sa aj hodím kľudne. No, ja už budem pomaličky na hoteli, takže týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť z Čiernej Hory, pretože ešte jedna noc a ideme na Slovensko. Videjko vyjde neviem kedy, bude možno také dlhšie. No a môžete vidieť more za mňou. Jednoduchá vec. A ak sa ti videjko páčilo, daj like, odber, kľudne aj koment. A ak sa ti video nepáčilo, tak nedávaj nič. A my sa vidíme v ďalšom videu. Čau.